Stanislav Hoferek, vojak a zrnkár ryže. Kedysi dávno, v krajine mnoho dní i nocí putovania smerom na východ, žil jeden cisár. K jeho ušiam sa donieslo, že iný vládca zo susednej zeme sa pripravuje na vojnu. Kráľ bol rozhorčený, hlavne keď sa dopočul, koľko jazdcov, strelcov a pešiakov pripravil jeho protivník. Poznal silu svojej armády a keby sa stretli, pravdepodobne by prehral. Rozhodol sa čeliť invázii a na to nutne potreboval ďalších vojakov. Vybral najlepších staviteľov, aby zhotovili pred jeho palácom kasárne pre novú armádu a poslal poslov do všetkých kútov svojej ríše, aby zozbierali dobrovoľníkov i všetkých, ktorí už neslúžili v armáde. Medzi novými brancami sa ukázal tiež akýsi Madan. V priebehu 10 dní bola postavená veľká budova, ktorá sa zaplnila ľuďmi. Po vycvičení sa mali stať silnými vojakmi, ktorí by mohli ubrániť rodnú zem. Dohromady ich bolo 10 001. Cisár doviezol množstvo zbraní a pre budúcich vojakov dal urobiť 10 000 misiek na ryžu. Taktiež požiadal pracovníkov, aby vždy delili ryžu na 10 000 častí. Nevedel, že je o jedného muža viac. Tak sa stalo, že bol prvý deň práve Madan bez jedla. Nebol spokojný, trénoval práve tak ťažko ako ostatní a mal teda poriadny hlad. Osud alebo len hlúpa náhoda spôsobil, že práve Madan nedostal jedlo ani na ďalší deň. To už bol naozaj vyhladnutý a nespokojný. Dokonca tak, že sa rozhodol povedať o tej nespravodlivosti priamo cisárovi. Mal šťastie v nešťastí a cisár sa rozhodol, že ho vypočuje. Nie vždy to dovolil, pretože riadil svoju ríšu a takmer na nič iného nemal náladu ani čas. Vaša výsosť, povedal Madan cisárovi a pokľakol na kolená, som len obyčajný človek. Keď som sa dopočul o nebezpečí, ktoré nám hrozí, sám som sa vybral do tohto krásneho mesta a teraz trénujem, aby som mohol chrániť ríšu. Cez svoju snahu som už po druhý krát nedostal jedlo. Je nás 10 001 chlapov a jedla i misiek je pre 10 000. Jeden z nás má smolu a verím, že bohovia zariadili, že som to bol dvakrát po sebe ja. Posielajú tak znamenie. Dobre teda, odpovedal mu cisár, prikážem, aby hrnčiar urobil ďalšiu misku a aby sa jedlo delilo na 10 001 časť. Nie je potrebné nič takého robiť. Iba prosím, požiadaj tých, čo pripravujú jedlo, nech mi dajú 5 zrniek ryže z každej misky stranou. Tak sa stane, odpovedal cisár a šťastný Madan odišiel z paláca. Ešte šťastnejší bol, keď sa splnil jeho predpoklad. Najväčšia porcia čakala priamo na neho. Dobre sa zasítil a tiež trénovanie mu išlo lepšie. Po 10 dní naberal silu a potom cisár prikázal, nech sa ukončí tréning a nech sa skúsená i nová armáda presunie. Madan, osmelený jedlom i úspechmi na cvičisku, kráčal ako prvý. Tesne pred bitkou si nepriateľský veliteľ všimol, že vôbec nepozná toho nového veliteľa cisárovej ríše. Rozhodol sa prehovoriť s ním. Teba nepoznám, kto si? Pýtal sa veliteľ útočiaceho vojska. Som Madan, veľký bojovník. 10 000 vojakov sa musí uskromniť, aby ma nasítili. Som zbehlý v používaní rôznych zbraní a všetko, čo o boji viem, som naučil ostatných. Nepriateľ sa vyľakal a radšej ustúpil a cisár si nechal Madana predvolať. Teraz už ako? Veľkého hrdinu. Je pravda, že si naučil každého vojaka všetko, čo vieš? Áno, je to pravda. Povedal som im, že vyhladnutý vojak nie je dobrý vojak. Nič viac som sa nenaučil. Stanislav Hoferek, zakladateľ Gríny knižnice, je prekladateľ niekoľkých projektov. Jeho knihy majú rôznorodé zameranie. Rád sa vyjadruje k témam, ako je vesmír, technika, politika, ľudské práva, náboženstvá a mytológia. Píše krátke úvahy, sny, poéziu, hororové alebo vtipné fantazii či sci-fi, odborné knihy, kreatívne písanie a recesiu, rozprávky, hry a hernú literatúru. Zdroj: internet. Ak sa vám rozprávka o vojakovi a ryžových zrkách páčila, dajte jej prosím pekne páčika či like. A takisto aj odber a zvonček na tento YouTube-ový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé rozprávky. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.